Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa. Dneska hráme Guess the Meme by Only Sound a toto, jednotka. No, dneska to bude možno trošku kontroverznejšie video, ale to nevadí. Veľa hudby tu bude, takže ma možno budete slabo počuť. Pozbierame diamantíky. I've been married a long time ago. We need to come for, we need to go, we need to come for Katnajo. Tú pesničku som niekedy miloval. A tu sme. Podľa vás hitneme do konca mája 20 odberov. Ak si to myslíte, dajte odber. Ak si to myslíte, dajte odber. Ak si to nemyslíte, dajte odber. Vás to nič nestojí a mňa aj tak len pomôžete. Ja som futbalista, ale som Ronaldov fanúšik. Chippy chippy chapa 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 doopy doopy chapa chapa magico minka mane du du. Skoč. Stinky. To som ešte nepočul. Všetky ostatné áno. Poďme sem. Sme tretí. 2 sekundy, kámo. Easy. Jediný Číňan, čo to je. My sme prví ľudia. Wow, to som nečakal vôbec. Bál som sa, že to nebude správne. Som dal asi to druhé, na čom som mal myšku, ale nevadí. Zatiaľ Dancing. Toto je legendárne, to proste všetci dajú toho tancujúceho škrečka, alebo to hrajú malé deti. Samozrejme ja to malé decko nie som, ja to točím pre vás. Sú tu OG hráči, to cením. A ja som OG. Windows XP ešte hrajú? To nebude až také ťažké. To nebolo skoro vôbec ťažké. Chicken Jockey. To bolo v Minecraft vo filme. Mne sa ten film páčil. Najlepší bol Technoblade. Technoblade never dies, baby. Ak sa mi podarí, napíšte do komentára Technoblade. Krajina po nebo. No to trvalo až 3 sekundy. To niekto má... Bum, beha myško. Top, yes, skibidi dabudum dip. Habo. To. Zatiaľ. Broken, excuse me. To je tiež celkom OG, by sa dalo povedať. Villain is broken, excuse me. Broken. Akože vidím, že to hrá veľa aj OG. Toto som predtým nepočul. Never back down, never... Race for a race, to môže. Ja, Bing Chilling. Očino, Bing Chilling. John Cena. Bing Chilling. 2 sekundy presne, my sme na času. Sekundu, to musí niekto hneď klikať. A konečne nepočujete myšku. Jediné dievča. Podľa mňa sme 4. Neviem, ako som to typol, ale
Bolo to dobré. To bolo dobré. Alebo. Ja. Napíšte, čo by ste vyhlasovali. Všetci. Ja som vedel, že dajú tú mačku, ale ja som potrebovala dať toto, lebo dneska som kopol do betónovej steny. Mr. Beast. Fake Mr. Beast a sme predposlední. Príliš dlho trvá. Krokodílo. To bolo príliš rýchle. Ale to vedelo veľa detí. Tieto brainroty moderné sa mi až tak nepáčia. Mohli by sme sa aj sem dostať. I played these games before. We are not horses, we are humans. Randaj, keby povedal, we are not humans, we are horses. No, nevadí. 250. To je asi moderné. The glob and I'm glob. Glob, I am the glob. Glob, I'm glob. To nikto nevie zaspievať, iba ten, čo to naspieva. Neviem, čo je tento strom. Sme zase predposlední, ale musíme to brať s rezervou. Ideme kúpiť a točíme. Poď, čo dobré. Spider. Yes, equip. Toto. Zvláštne, že som nikdy nevedel, čo to je. Teraz som to zistil. A už ideme do hry ľudia, kamo, konečne. 7 minút sme čakali. Pozberáme najviac diamantíkov a dáme easy. Dajme medium. Medium, yes. To je moje miesto, nechajte ma. Yes. Nie sme poslední, čo je dobré. Yes. Ideme hore. Ale myslím, že to nevyhráme. Muchas gracias, afición. Ste presokeš. No, pod sekundu. Tyjo. To musíš byť trochu rýchly. Tralala. Porkola. Ja dám svoje obľúbené. Aspoň ako tento týpek by sme mohli byť prvý. Ten asi nemal dobre. Nemal Smurfcat, to je zle. Dlho nám to trvá. No toto som nevidel, to som nikdy nevidel. To be continued. Keby to nechám si vypočuť. Ne, ja som somár. Nevadí. Heheha. To
som bol ja. 10 sekúnd. Ja. I like turtles. All right, you're great. Wait a minute. Minute. Who are you? Ja chcem dobehnúť tohto na modrých. Minute. Who are you? No to nedobehnem. Som rád, že som tohto dobehol. Brr, brr, Patapim. Il mio cappello è pieno di slim. Dobre, išli sme hore. Nebudeme prvý. Štvrtý. Aha, to sú asi moderné deti. 9 blokov. Dobrá. To pôjde až ku mne. No, hovorím. Vila. To len kvôli pesničke. A výherná emócia bude... Zombie Dance. Vila. To bolo rýchle. To je myš? Podľa mňa to bol škrečok a sme tretí. Dobehneme ho. Ale to je pomalé. To bolo pomalé. To som nikdy nevidel. Video. No, on má strašne málo. Not that guy, pal. Trust me. You're not that guy. Okay? Are you? Absolutely. Áno, nie sme poslední, konečne. Kam? Nemusíme ísť iba hore. Toto je OG, to sa mi páči. Čo teda učil Guy? A to je tento pes. Ja viem, že to je dobré, to je najlepšia pesnička, ale nie. Ja som počul dýchanie nosom iba. Super Idol a No Answer, dobre. Tak. My máme na malé... Get some help. Mal som vás hrať. Sme skončili. Neskončili, ale hej. Tu sme skončili. Sme takisto na to, ako ten typek. No, dobré ľudia. Toto bolo ťažké. Ale uvidíte. Under the water. Please help me. Here to Toto. Dagda o. Moje obľúbené Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Let's go. Dáme ešte jedno. Dobre.
Toto bude posledné, čo dáme. もう死んでいる。何？ Climb 750, kámo. Tak ľudia, pre toto video by to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa.